Kým na televíznych obrazovkách hovoria o potrebe prepúšťať štátnych úradníkov a nám o uťahovaní si opaskov, realita vyzerá úplne inak. Svojim rozdávajú desiatky tisíc na odmenách a vybraným Slovákom poznačeným ich neschopnosťou a hádkami dávajú desiatky eur. Ako sa hovorí, dvakrát meraj a raz rež, tak Erik, dvakrát meraj a raz nahrávaj. Pretože dnes tvoji kolegovia, ministri, ktorí nám v čase konsolidácie na jednej strane zvyšujú dane a sebe zvyšujú platy, rozdávajú takéto kráľovské odmeny, ktoré sú rádovo niekoľkonásobne vyššie, ako bolo v časoch Hegerovej vlády. Za všetky príklady spomeniem jediné: štátneho tajomníka Igora Melichara na rezorte obrany, mladého Volčka, mladého sociálneho demokrata Erikovho kamaráta. Ďakujem vám, pán predseda Robert Fico, ktorí nám dali šancu a my sa na oplátku budeme snažiť vašu dôveru nesklamať. Kým Kaliňákovi prekážala odmena štátnemu tajomníkovi kedysi 8 000 eur, dnes Kaliňák rozdal 19 000 eur jednému štátnemu tajomníkovi a 16 000 eur druhému. Žiaľ, o odbornosti nie je možné hovoriť, keď je to odmena za držanie stranickej línie. Čas ukázal a existencia tohto partnerstva, že to skutočne stálo za to. Sama by som to lepšie nepovedala.